Môžem vedieť, čo hovoríte, pes? No, to nevidíš, že na ňo mierím? No, hej! Tak, ktorý je ten Hovan? Tak, a Martin Marcinov a tí hrdinovia facebookoví. Ej, ha! No, poď mi pomôcť. Aj, daňovci, tak to treba... Tak, ty si raketa primárna, vyrývaš? Je po rakete. No, tak treba, aby sme mali tú rádiotribúna. To uvidíte potom, občiansky tribunál dosiahne veľa. No, rádiotribúna, no. Aha, idem si to vypočuť teda. Aha, tam je len automat. No, poďme. No, to rádio tribunál len automat. Ale, no, to až prispejú, až potom. Aha, tu má Laurinec Barle. Vyskúšam, dobre? Ha, sranda. No, nie je to ľahké, čo? Aj, vidíš, no, to už, čo? Aj, daňovci idú, glaňovci. No, to je partia. Daňo, najlepší! Hej, ty Laurinec Hajzel, no, na vozíčku. Klaňaj sa Daňovi. Ticho! Odlož barle, ty hajzel zote. Ha? Ale keď zapustím, padnem. Nemáš byť tribunáli. Hej. Hajzel z tribunálu. No, poďme ukáže, aký je tribunál. Laurinec, klani, chlebík, aha, tam máte, no, ale keď mu to spadnem, no tak, on nemá byť tribunál, no poďme, tej, Laurinec, kde je? No! Ďakujem, facebookový priateľ. Hej, ty hajzel zlote. Poklon sa Daňovi. Nepočuješ, hajzel zlote? Hej, majte trochu úctu k starším. On je retard, nevie o Daňovi. Tak on nevie, že Daňo má 106 firiem. On ovej nepočul o Daňovi. To je teda retard, že nevie, že sme najlepší elita bojovníci. Je slabomyslené. No, tak. No. Tak čo s tým Daňom? Uznáš? Majte úctu k starším.